Pekný dobrý večer, dámy a páni, vážení hostia. Dovolte mi privítať vás na gala večeri 14. ročníka programu Voľba spotrebiteľov Najlepšia novinka 2025. Toto je vlastně největší nezávislé spotřebitelské ocenění, které má za úkol hledat ty nejlepší produktové novinky na trhu. Dnes tedy rozdáme vouchery za 24 000 euro, ale rozhodně to není jediná podpora, co pro vítěze děláme. Dnes startuje celoroční podpora vítězů a ta proběhne ve vysokonákladovém tisku, v outdooru, v online médiích, na sociálních sítích. Pre nás toto ocenenie znamená obrovské zadosťučinenie za našu namáhavú prácu, pretože sme priniesli výrobok, ktorý ocenili naši spotrebitelia, ktorí hľadajú niečo nové, niečo výnimočné a nám sa to podarilo. Áno, aj v minulosti sme využili vaše logo a takisto ho plánujeme využiť a budeme veľmi aktívni. Budeme ho využívať nielen na obaloch našich výrobkov, ale aj na propagácii v rámci letákov a iných foriem reklamy. Je to dôležité preto, aby sa vedeli v záplave iných noviniek veľmi dobre orientovať, aby vedeli, že práve toto ocenenie je zárukou výnimočnosti a vysokej kvality a s veľkou pravdepodobnosťou vyskúšajú tento výrobok. Logo voľby spotrebiteľov sme využívali pravidelne jednak v rámci našich reklamných letákov, alebo využívame ich určite aj na našich webových stránkach pri jednotlivých produktoch a najmä hlavne kvôli tomu, že spotrebiteľ na to logo vníma a reflektuje tým, že je to niečo, čo vybrali slovenskí spotrebitelia a tým pádom má to nejakú váhu pre toho zákazníka. Ocenenie ma nás potešilo a milo prekvapilo. Náš rad zverinových paštét je naozaj novinkou v svojom segmente aj v našom výrobnom portfóliu. K tejto inovácii nás viedol vlastne dostatok zverinového mäsa, ktoré máme a zároveň rozšírenie portfólia práve o paštéty balené do skla v takom exkluzívnejšom prevedení. Logo voľby spotrebiteľov využívame už niekoľko rokov a tak tomu bude vlastne aj pri tejto novinke. Sme v tej voľbe spotrebiteľov prvýkrát a myslím si, že budeme veľmi zvažovať, že či budeme používať to logo, pretože je to také potvrdenie toho, že tá inovácia naozaj má zmysel a chceme všetkým našim spotrebiteľom dať vedieť o tejto novinke. Ocenenie Voľba spotrebiteľov nás veľmi potešila aj prekvapila. Potešila nás obzvlášť preto, že je to ocenenie spotrebiteľov a teda našich zákazníkov. Ocenenie sme získali v 7 kategóriách, čo sme naozaj nečakali, ale úprimne sa z neho tešíme.